Ja, páni, začnem pre nás jednou mimoriadne dôležitou oblasťou a problematikou, a to je to oblasťou je vzdelávanie a školstvo. My veríme, že najlepšou investíciou je podpora ľudských zdrojov, teda podpora vzdelávania a investícia do vzdelávania. Za najhodnotnejšie vzdelanie považujeme vzdelanie získané samozrejme v materinskom jazyku. Prvým a možno najdôležitejším miestom z hľadiska výchovy dieťaťa je materská škola. Za najefektívnejšie považujeme prípravné obdobie pred vstupom do školy. Takisto považujeme za dôležité, aby bolo zákonom garantované zachovanie materskej školy a prvého stupňa základnej školy v našej krajine, hlavne v malých obciach. Reagujúc na problematickú demografickú situáciu, chceme zachovať sieť stredných škôl a preto podporujeme zriadenie tzv. Školských centier, respektíve rozšírenie legislatívnych rámcov umožňujúcich spoločnú alebo zlúčenú prevádzku pod jednou strechou materskej školy, základnej školy, ale aj strednej školy. Takisto našim cieľom je zvyšovanie možnosti dostupnosti základných umeleckých škôl, centier voľného času a školských klubov detí. Pri zvyšovaní efektivity vzdelávania cestu k úspechu je rozvoj kvality, kvalitne pripravený pedagóg, pravidelné používanie informačno-komunikačných technológií a používanie moderných inovatívnych metód. Považujeme za mimoriadne dôležité zvyšovanie efektívnosti vyučovania cudzích jazykov. Zároveň je potrebné zvážiť termín zavedenia druhého cudzieho jazyka. Predovšetkým mám na mysli školy s vyučovacím jazykom národnosti. A taktiež si myslím, že je potrebné prehodnotiť zavedenie druhého cudzieho jazyka pre odborné školy. V záujme zefektívnenia výučby slovenského jazyka na školách s vyučovacím jazykom maďarským navrhneme povinné delenie tried na menšie skupiny, ako aj modernizáciu metodiky vyučovania slovenského jazyka. Osobitnú pozornosť chceme venovať starostlivosti o talenty. Samozrejme, že sme zástancami celoživotného vzdelávania a hodláme rozšíriť príslušné inštitucionálne rámce tejto oblasti. V oblasti regionálneho školstva chceme odstrániť deformácie spôsobené so súčasnou vládou a tu predovšetkým máme na mysli také veci, ktoré súvisia s prijatými zákonmi. Predovšetkým je potrebné novelizovať školský zákon, zákon o výchove a vzdelávaní, hlavne tej časti, kde sa hovorí o vydávaní a používaní učebníc, takisto v tej časti, kde sa hovorí o uvádzaní geografických názvov v učebniciach pre školy s vyučovacím jazykom národnosti. Taktiež si myslíme, že je potrebné novelizovať zákon o štátnej správe školstva a školských samosprávach, kde chceme posilniť samosprávnosť školských rád. Takisto chceme obnoviť útvar na ministerstve školstva, ktorý má na starosti národnostné školstvo. A tiež si myslíme, že je potrebné obnoviť poradný orgán ministra školstva pre oblasť národnostného vzdelávania. Ako nové ciele, predovšetkým sme sa predsavzali vybudovať tzv. Podporný systém, odborný výraz je na to tzv. Hinterland pre národnostné školstvo. A tu nemáme na mysli len štátny pedagogický ústav, pedagogicko-metodické centra, ale aj tú časť podpory, ktorá sa zaoberá s odborným vzdelávaním, pretože v tejto oblasti národnostné školstvo bohužiaľ veľmi zaostáva. Chceme novelizovať zákony z oblasti regionálneho školstva, ale aj z iných oblastí. V oblasti
regionálneho školstva je potrebné novelizovať zákon o výchove a vzdelávaní, pretože myslím si, že len s novelizáciou môžeme dosiahnuť skutočnú obsahovú reformu. Takisto si myslím, že v oblasti odborného vzdelávania treba tú časť novelizovať, kde sa hovorí o finančnej podpore tejto formy vzdelávania. My si myslíme, že bez štátneho, počiatnem, štátneho fondu odborného vzdelávania sa nezvýši kvalita vzdelávania v odbornom školstve. Sme toho názoru, že kariérny postup pedagógov treba tiež zmeniť, treba prehodnotiť kreditový systém, pretože považujeme za nepostačujúci tento systém. A čo sa týka zákona o celoživotnom vzdelávaní, myslíme si, že je potrebné z tohto zákona urobiť motivujúci zákon pre každého, kto má záujem o ďalšie vzdelávanie. V oblasti vysokých škôl, vedy a výskumu za najdôležitejšími prvkami považujeme kvalitu a rozvoj efektivity, ako samozrejme aj transparentné financovanie, predovšetkým zvýšiť podiel financovania hrubého domáceho produktu minimálne na úroveň 1,2%. Samozrejme, chceme zaviesť aj nové prvky a chceli by sme rozšíriť možnosti uplatnenia sa absolventov disponujúcich vysokoškolskými bakalárskymi diplomami, predovšetkým na trhu práce. Takisto budeme bojovať proti takým negatívnym javom, ako je plagiátorstvo, ako protizákonné získavanie diplomov, akademických titulov, ako aj proti nezákonnému vyberaniu školného. Za Centrum vysokoškolského vzdelávania v maďarskom jazyku naďalej považujeme Univerzitu Jánoša Šejeho v Komárne. V oblasti športu, tam, kde na to bude požiadavka, tam, kde bude možnosť, navrhneme zvyšovanie hodinovej dotácie telesnej výchovy. Takisto považujeme za potrebné prehodnotiť spôsob financovania predovšetkým mládežníckeho športu a starostlivosti o talenty a takisto zvýšiť financovanie tzv. Športu pre všetkých. V oblasti mládežníckej politiky za najdôležitejšie považujeme, aby naši mladí ľudia na celoštátnej, regionálnej, ale samozrejme aj na miestnej úrovni mohli participovať na verejnom živote. A v boji proti konzumácii omamných látok a alkoholu okruhu mladých ľudí naďalej budeme klásť dôraz jednoznačne na prevenciu. Stručnosti toľko a bohužiaľ z toho dôvodu, že musím odísť na oslavy na Univerzitu Konštantína Filozofa, na prípadné vaše otázky budú odpovedať moji kolegovia. Ďakujem vám za pozornosť.